Teraz sa dostávame k podstate toho, čo menová politika je. Zatiaľ budem hovoriť vo všeobecnosti o menovej politike, ktorá sa môže uplatňovať v akejkoľvek krajine. Takže čo je to vlastne menová politika? Menová politika je ovplyvňovanie ceny peňazí, alebo inak povedané úrokovej miery, alebo množstva peňazí v obehu, prípadne nejakých administratívnych podmienok toho, ako peniaze v ekonomike obiehajú. A to všetko robíme preto, aby sme dosiahli nejaký cieľ. Tradičným cieľom menovej politiky v moderných centrálnych bankách je dnes cenová stabilita. Alebo inak povedané, chceme, aby inflácia bola nízka a aby bola stabilná. Čiže ceny, cenová úroveň, aby sa moc nemenila. V menších krajinách je stále populárne cieliť výmeny kurz, čiže sa pozerajú na kurzovú stabilitu, na to, aby hodnota ich meny voči nejakej veľkej svetovej mene, napríklad doláru alebo euro, alebo euru sa nezmenila. Niektoré krajiny majú nejakým spôsobom mix medzi cenovou stabilitou a kurzovou stabilitou, vtedy sa tomu zvykne hovoriť menová stabilita. Čiže v takejto krajine sa pozeráme na to, aby inflácia bola viac menej stabilná, ale zároveň nechcú, aby kurz príliš veľmi sa hýbal voči nejakej z referenčných mien. Okrem týchto hlavných cieľov. Centrálne banky e, majú aj sekundárny cieľ, alebo často majú sekundárny cieľ, ktorý nejakým spôsobom môže byť buď pozerať na to, aby bola stabilná zamestnanosť, alebo aby sa moc nehýbal hospodársky cyklus, čiže aby sa ekonomika na jednej strane ani neprehrievala, na druhej strane, aby nepadla príliš hlboko do recesie. Tiež sa pozeráme na to, aby finančný sektor bol stabilný, čiže aby sme sa vyhli veľkým výkyvom vo finančnej stabilite, aby sme predišli finančným krízam. A v minulosti centrálne banky zvykli mať za úlohu aj financovanie vlád, čiže zabezpečenie dostatočného množstva peňazí pre vládu na jej výdavky. To už dneska sa viac menej nepoužíva a sústredíme sa na primárny cieľ, čo v našom prípade je cenová stabilita. Akým spôsobom tieto cieľe chceme dosiahnuť? Prvý nástroj, ktorý Centrálna banka používa, je úroková miera. Úroková miera je istým spôsobom cena peňazí, to je to, koľko musíte zaplatiť za to, aby ste si peniaze mohli požičať. Centrálna banka za svoju úrokovú mieru požičiava komerčným bankám, ktoré potom tieto peniaze môžu ďalej použiť na financovanie ekonomiky. Druhá možnosť je, že Centrálna banka priamo kontroluje množstvo peniazí v obehu a to robí cez tzv. operácie na voľnom trhu. Konkrétne je to na dlhopisovom trhu, kde môžeme kupovať alebo predávať dlhopisy a tie dlhopisy kupujeme alebo predávame za. Peniaze za viac menej hotovosť, čiže keď nakúpime dlhopisy, na trh sa dostane viacej peňazí a tým pádom je celkovo v ekonomike viacej peňazí. Naopak, keby sme peniaze chceli stiahnuť z obehu, tak nejaké dlhopisy z, naš, z našich zásob predáme a peňazí bude v obehu menej. Krajiny, ktoré chcú mať fixný kurz, tak sa viacej sústredujú na operácie na devizovom trhu, ale takisto to môžu použiť aj krajiny, kde je povedzme menší dlhopisový trh a ak chcú kontrolovať množstvo peňazí, tak sa im to ľahšie robí tým, že nakupujú alebo predávajú cudziu menu za svoju vlastnú a tým pádom vedia meniť ponuku peňazí svojej vlastnej meny. A na záver sú to rôzne administratívne nástroje, ktoré môžu zjednodušiť alebo sťažiť obeh peňazí a tým pádom sa nám zrýchluje alebo spomaluje peňažná zásoba. Čiže v prvom rade sem patria povinné minimálne rezervy, čiže Centrálna banka môže nariadiť bankám, že určitú časť z vkladov musia držať v hotovosti. A podľa toho, či nariadíme vyššie alebo nižšie minimálne rezervy, tak to ovplyvňuje množstvo peňazí, ktoré banky dokážu vytvoriť. Ďalšie administratívne obmedzenia môžu byť na platby do zahraničia, ktoré sa v niektorých krajinách obmedzujú a tým pádom sú transakcie so zahraničím ťažšie alebo jednoduchšie. Môžu byť obmedzenia celkovo na kurz, za ktorý nakupujete cudziu menu a podobne. Sa budem ďalej sústrediť na tie prvé dve opatrenia, čiže na úrokové miery alebo množstvo peňazí v obehu. Na tomto grafe vidíte schematický dopyt po peniazoch, čiže je to vzťah medzi tým, koľko peňazí chcú ľudia držať, či už na účte alebo vo svojej peňaženke, a medzi úrokovou mierou. Vo všeobecnosti ten vzťah je klesajúci, čiže keď sú úrokové miery vysoké, vtedy peniazy chceme mať menej, keďže sú drahšie. A keď sú úrokové miery nízke, alebo inak povedané peniaze sú lacné, vtedy e, chceme mať peniazy v peňaženke viacej. A centrálna banka sa môže rozhodnúť, na ktorom mieste na tejto krivke dopytu po peniazoch chceme byť. Čiže môžeme... E, si vybrať úrokovú mieru a keď si vybereme nejakú úrokovú mieru, tak pri tej úrokovej miere nám to dá nejaký bod na krivke dopytu po peniazoch, kde bude ekonomika. Rovnako by sme si mohli vybrať množstvo peňazí, ktoré chceme mať a potom to množstvo peňazí tomu tiež zodpoveda nejaký bod na krivke dopytu po peniazoch. Čiže z takého úplne zjednodušeného pohľadu je viac menej rovnocenné, či určíme úrokové miery, alebo či určíme množstvo peňazí v obehu. Obidvomi vieme vybrať nejaký konkrétny bod na tejto krivke dopytu po peniazoch a vyberáme taký bod, aby sme čo najviac sa približili k nášmu cieľu, ktorým je povedzme cenová stabilita. Raz poďme k tomu, že ako vlastne peniaze ovplyvňujú ekonomiku. A začneme asi najdôležitejšou rovnicou, ktorá vysvetľuje alebo ktorá sa vzťahuje k peniazom a ekonomike a to je rovnica výmeny. Relatívne jednoduchá rovnica, čiže do nej vstupuje M, množstvo peňazí v obehu, merané v eurozóne obvykle agregátom M3. Písmeno V je pre rýchlosť obehu peňazí, čiže to nejakým spôsobom vyjadruje koľko transakcií 1 euro za rok vytvorí. Koľkokrát je 1 euro za rok použité na nákup tovarov a služieb. Takže keď prenásobíme m krát v, množstvo peňazí krát koľko transakcií každé euro spraví, tak to je peňažná hodnota všetkých transakcií v celej ekonomike. Na druhej strane máme P krát Y. P je cenová hladina, meraná povedzme indexom spotrebiteľských cien. A Y je množstvo tovarov a služieb, ktoré sa v ekonomike predajú. Meráme to napríklad ako hrubý domáci produkt. Rovnica výmeny je viac menej nejaká účtovná rovnica, kde máme dve možnosti, ako vyjadriť, koľko je hodnota všetkých transakcií v ekonomike. Aby sa z toho stal ekonomický model, čo nám niečo vysvetľuje, tak k tomu musíme pridať niečo viacej. A pridáme k tomu relatívne jednoduchú vec, aby sme sa dostali už k ekonomickej teórii, ktorá sa volá kvantitatívna teória peňazí. A čo k tomu musíme pridať je to, že povieme, že písmeno V, čiže rýchlosť obehu peňazí, je fixné. Rýchlosť obehu peňazí sa nemení, je to dané povedzme tým, aká je technológia, aké konkrétne peniaze používame, je to dané našimi zvykmi, štruktúrou ekonomiky. A potom vidíme, že ako M, čiže množstvo peňazí, dokáže ovplyvniť ekonomiku. A keď stúpne M, tak sa môžu stať dve veci. Buď teda vzrastie P, alebo vzrastie Y. Čiže buď vstúpnu ceny, alebo vstúpne celková produkcia v krajine. A teraz Y sa mení relatívne ťažko. Produkcia sa nemôže meniť úplne neobmedzenie lebo to je dané tým, akú máme produktivitu, aké máme technológie, koľko máme pracovníkov a obvykle sa Y blíži k tomu, aký je potenciál ekonomiky, čo všetko dokážeme vytvoriť. A potom veľké zmeny v množstve peňazí môžu viesť iba k veľkým zmenám v cenovej hladine. To vidíme na nasledujúcom grafe kde je zobrazený dlhodobý priemer inflácie vo viac ako 50 najväčších krajinách na svete a na x osi je rast množstva peňazí očistený o to, ako rýchlo rastol hrubý domáci produkt. A vidíme na tomto grafe, že je viac menej jednak 1 jednej 1 závislosť medzi rastom peňazí a infláciou. Takže z dlhodobého hľadiska Vysoký rast množstva peňazí spôsobuje infláciu. V krátkodobom hľadisku to nie je až také jednoduché a to vlastne dáva menovej politike možnosť kontrolovať aj vývoj ekonomiky, ovplyvňovať aj iné premené okrem inflácie. A to, ako presne peniaze plývajú na ekonomiku, je znározornené na tomto grafe. Ten je relatívne zložitý, čiže ja prejdem cez ten základný mechanizmus a potom sa k tomuto grafu vrátime. Takže poďme najprv od množstva peňazí k inflácii. Predstavme si, že máme viacej peňazí v obehu, že centrálna banka vytlačí a dá do obehu viacej peňazí. Čo sa stane ďalšie? Tí ľudia, ktorí získajú to ďalšie množstvo peňazí, ktorí držia peniaze v ruke, tí sa začnú cítiť bohatšími, začnú viacej míňať. Peniaze sú vlastne na to, aby sme ich míňali, takže tí, čo peniaze minú, spôsobia, že stúpne celkový dopyt. Celková kúpna sila v ekonomike je vyššia, ľudia viacej míňajú, ale ten dopyt sa musí vyrovnať s ponukou. A tam sú dve možnosti, ako sa to vyrovná. Tá jednoduchšia je, že predajcovia zvyšia svoje ceny a tým pádom je dopyt s ponukou vyrovnaný a máme infláciu. Druhá možnosť, čo sa predajcovia môžu pokúsiť spraviť, je, že nezvyšia ceny, ale skúsia toho viacej vyrobiť. Ale to nie je až také jednoduché. Na to, aby ste mohli viacej vyrobiť potrebujete viacej pracovníkov, ktorým musíte zaplatiť. Možno im platíte na časy, možno využívate menej efektívne spôsoby výroby na to, aby ste toho vyrobili viacej, čiže v konečnom dôsledku tým výrobcom vstúpnú náklady. A tie náklady sa skôr či neskôr musia prejaviť v cenách, takže tak či tak vznikne inflácia. Dobre, toto bol ten jednoduchší príklad, kde sme išli od peňazí k inflácii. Poďme teraz od úrokovej miery k inflácii. Čiže predstavme si, že Centrálna banka stanovuje úrokovú mieru. A nech Centrálna banka túto úrokovú mieru zníži. To je ekvivalent toho, ako keby sme dali do obehu viacej peniazy. Takže peniaze sa stali lacnejšie, úrokové miery sú nižšie, čo ďalej. Z pohľadu spotrebiteľov je povedzme jednoduchšie získať úver alebo hypotéku. Takže Väčšia šanca, že si spotrebiteľ ako ja zoberie hypotéku, keď si kúpim na tú hypotéku dom, alebo keď si na úver kúpim auto, tak to zvyšuje celkový dopyt. A ako sme už videli, tak vyšší dopyt vedie k tomu, že rastú ceny, čiže je inflácia. Podobne aj podniky, keď vidia, že sú nižšie úroky, tak môžu viacej investovať, čo tiež prispieva k tomu, že sa dopyt zvyšuje. Druhá vec, čo sa stane, keď klesnú úroky, že stúpnú ceny akcií a dlhopisov. Celkovo medzi cenami cenných papierov a úrokovými mierami je inverzný vzťah, čiže nižšie úrokové miery znamená, že dlhopisy budú drahšie a tí ľudia, ktorí tie dlhopisy vlastnia, sa cítia byť bohatšími. A keď sa cítia byť bohatšími, tak začnú viacej míňať, čiže ďalšia možnosť, ako stúpa celkový dopyt. A už sme videli, že rast dopytu vedie k rastu cien, čiže k inflácii. A posledný dôležitý kanál je z pohľadu zahraničia. Keď klesnú úrokové miery, tak pre zahraničných investorov bude naša mena menej atraktívna. Neoplati sa im ku nám ukladať svoje peniaze, keďže tu nás sú nízke úroky, čiže menej zarobia. Keď je naša mena menej atraktívna, tak kurz sa oslabí a tým pádom pre nás bude drahšie alebo nákladnejšie nakupovať v zahraničí, takže ceny dovezených tovarov a služieb budú vyššie, čo automaticky prispieva k vyššej inflácii. A za druhé, pre tých ľudí zo zahraničia bude zase lacnejšie nakupovať u nás, takže to zvyšuje zo zahraničia dopyt po našich tovaroch a službách a znovu vyšší dopyt vedie k vyššej inflácii. Tieto príklady, čo som teraz opisoval, tak tomu sa hovorí expanzívna menová politika. Expanzívna menová politika je taká, kde buď znižíme úroky alebo zvýšime úrokové miery a ako sme videli, vedie to k rastu inflácie. Okrem tohoto krátkodobo zvyšuje dopyt, čiže zvyšuje aj hrubý domáci produkt a tým pádom môžeme mať vyššie investície, vyššiu spotrebu domácnosti, nižšiu nezamestnanosť, lepší výkon ekonomiky celkovo. Opakom expanzívnej menovej politiky je reštriktívna menová politika, čiže to je vtedy, keď vstúpnú úrokové miery alebo keď znížime množstvo peňazí v obehu. A výsledkom reštriktívnej menovej politiky by mal byť pokles inflácie, ale takisto sa znižuje hrubý domáci produkt, znižujú sa investície, spotreba môže stúpnúť mieranie zamestnanosti. No sa môžeme vrátiť k tomu obrázku s transmisným mechanizmom menovej politiky, čiže keď začneme s tým, že sa zmenia úrokové sadzby, tak to ovplyvňuje ceny aktív, čiže to sú ceny dlhopisov alebo akcií, ovplyvňuje to výmenný kurz, Ovplyvňuje to celkovo dopyt na trhu, čo má vplyv na domáce ceny, na zahraničné ceny a v konečnom dôsledku určuje infláciu. Okrem toho je tu ešte dôležitý prvok na tomto obrázku a to sú očakávania. Častokrát menová politika môže fungovať ešte skôr, ako dôjde k nejakej zmene. Stačí možno, že vy očakávate, že sa sprísni menová politika, že stúpnú úrokové sadzby a vy už môžete konať tak, ako je to vykreslené tu na, na zvyšku toho grafu. Keď očakávate, že povedzme stúpnú ceny dlhopisov, tak sa môžete cítiť byť bohatší už hneď teraz a možno viacej začať míňať. Takže očakávania sú kľúčové pre to, aby menová politika fungovala rýchlejšie alebo možno účinnejšie. A častokrát správnym ovplyvnením očakávaní vieme dosiahnuť niektoré ciele menovej politiky bez toho, aby sme museli spraviť nejaké výrazné zmeny v úrokových sadzbách alebo v množstve peňazí v obehu. Poďme naspäť k cieľom menovej politiky. Čiže ako sme si povedali, hlavný cieľ menovej politiky je obvykle cenová stabilita, pokiaľ nie je ohrozený náš hlavný cieľ cenovej stability, tak dokážeme ovplyvňovať aj mnohé iné ekonomické premenné a obvykle sa sústredíme na to, aby sme mali finančnú stabilitu, čiže predišli finančným krízam. Tiež mnoho centrálnych bank má za cieľ dosiahnuť plnú zamestnanosť alebo nízku nezamestnanosť, stabilizovať hrubý domáci produkt. Menová politika má priestor podporiť tieto druhotné ciele, hlavne vtedy, keď sú inflačné očakávania pevne ukotvené. Čiže keď ľudia očakávajú, že ceny budú stabilné, tak to viac menej vedie k tomu, že nemenia ani svoje vlastné ceny. Keby ste vy boli predajca a očakávate, že všetci vaši konkurenti budú mať ceny rovnaké, ako mali v minulosti, tak ani vy nie ste nejakým spôsobom nútení ceny meniť. A vtedy impuls menovej politiky môže byť viacej využitý na to, aby sme kontrolovali niektoré zo svojich druhotných cieľov. Ale dôležité je, že aby v tomto prípade menová politika bola určitým spôsobom symetrická. Čiže povedzme, že ak chceme stabilizovať zamestnanosť, alebo hrubý domáci produkt, nemôžeme to robiť iba smerom nahor. Nemôžeme vždy len podporovať zamestnanosť a podporovať hrubý domáci produkt, lebo tým by nám stúpalo množstvo peňazí v obehu a nikdy neklesalo. A jak sme videli, ten dlhodobý vzťah je, že keď je viacej peňazí v obehu, tak je inflácia. Takže keby sme zamestnanosť chceli iba zväčšovať, v konečnom dôsledku by sme vygenerovali infláciu. Ale ak zamestnanosť držíme na nejakej rovnovážnej úrovni, čiže niekedy peniazy pridáme, niekedy uberieme a dlhodobo, keď množstvo peniazy v ekonomike je primerané, tak potom inflačné očakávania môžu zostať ukotvené a budeme mať cenovú stabilitu a popri tom vieme dosiahnuť nejaký zo svojich sekundárnych cieľov. Ďakujem.